Tak, rozhodol som sa natočiť ďalšie video o celosvetovej potope, ktoré budeme postupne prehrávať, respektíve postupne uverejňovať v rámci Facebookovej skupiny Príbehy FB. Myslím si, že je logické, ak začneme trocha viac rozoberať túto problematiku a túto tému. Nakoľko je to fascinujúce pozerať sa do histórie, pozerať sa na to, čo sa stalo a overovať si fakty, ktoré sú nemenné. A tým je celosvetová potopa. Najskôr vás samozrejme poprosím, tak ako je našim zvykom, urobiť ten pomyselný krok, stlačiť to tlačidlo pod videom, odoberať, a tam zakliknúť potom ten zvonček a zakliknúť slovo všetky. Vtedy vám neuvidí žiadne ďalšie video, ktoré vydám. Som hrdý na to, že môžem vám prezentovať tieto veci. Pretože sú to veci, ktoré nás môžu inšpirovať, môžu byť hlbšie prebadané, ako boli dosiaľ prebadané. Tak rovnako ako v každom videu máme už reklamy, tak aj v tomto, kde vy môžete vytvárať rozličný obsah, textový, obrázkový obsah, ktorý pomocou aplikácie Deeply dokážete vytvárať pohodlí domova. A s tým, že teda na tie obrázky máte 100% práva, a ktoré môžete použiť na hociaké účely, ktoré vás napadnú. Tak vám dávam link na registráciu. Môžete využiť túto aplikáciu na 5 dní zadarmo. Čiže môžete 5 dní využívať túto aplikáciu zadarmo a rozhodnúť sa, že či chcete s touto aplikáciou posunúť sa ďalej. Takže to sú moje informácie o tejto aplikácii a vrhnime sa na to, čo mám pre vás pripravené, že budeme čítať predhovor o eposi o Gilgamešovi. Chcel by som týmto spôsobom oboznámiť čitateľa o svetovej potope, o potope formou básnickej zbierky Epos o Gilgamešovi. V tejto zbierke je veľa informácií práve od Vojtecha Zamarovského a ešte ďalšieho autora, ktorým je Lubor Matouš, ktorí pripravili túto knihu a prebásnil ju Vojtech Zamarovský, tak ako som už spomínal. Takže poďme si prečítať úryvok o tejto veľkej básnickej, tejto veľkej básni, ktorá sa podarila zachovať 2000 rokov a viac. Povedali sme, že epos o Gilgamešovi je jeden z najväčších básnických výtvorov ľudského rodu. Opakovali sme s tým len všeobecne uznávaný fakt. Rozsah tohto eposu je úctihodný. V poslednej asýrskej verzii na 12 tabulkách z Ašurbanipalovej knižnice mal zhruba 3600 až 3800 veršov, z ktorých sa asi zachovalo 2000. V porovnaní trebárs s Iliádou a Odysseou, ktoré majú 15693 a 12110 veršov, či v porovnaní s Mahabharatou, ktorá má dokonca 200 000 veršov, to nie je mnoho. Avšak veľkosť básnického diela sa nemeria počtom veršov, rovnako ako sochárskeho váhou, bronzu či cenou mramoru. Kritériá sú tu iné, hoci sa dajú ťažko objektivizovať.
Treba tu hodnotiť jeho obsah a formu, ich vzájomný súlad, jeho estetický účin, myšlienkový dosah, spoločenský význam a hádam aj úspech v previerke časom. Nebolo v starovekej Mezopotánii básnického ani nejakého iného umeleckého diela, ktoré by svojim významom prevýšilo epos o Gilgamešovi. Právom možno v ňom vidieť majetok a z podstatnej časti aj výtvor mnohých generácií tamojšieho ľudu. Vyjadroval jeho predstavy, názory, záujmy a ideály, pôsobil na jeho estetické cítenie a správanie sa v živote. Presiahol dokonca hranice krajiny, kde vznikol, preložili ho si ho Chetiti a Churiti, možno aj iné národy, pre nás má ešte iný význam, umožňuje nám poznať zmýšľanie a konanie dávno zaniknutých národov tej časti sveta, ktorá sa označuje za kolisku ľudskej civilizácie. Isté, že máme o nich hojnosť hmotných a písomných dokladov, poznáme ich pracovné nástroje a zbrane, ich obydlia a jedálne lístky, ich porekadlá a zákony i mnohé iné. Nakoniec je to však jedine poézia, čo umožňuje preniknúť do ich srdca. Bez eposu o Gilgamešovi by sme o nich veľa vedeli oveľa menej. S nedoceňovaním tohto eposu sa nestretáme, naproti tomu však s preceňovaním, ktoré je vzhľadom na jeho význam zbytočné. Existuje totiž tzv. Teória panbabilonizmu, ktorá tvrdí, že všetko, čo stojí za niečo, má pôvod starovekej Babilónii. Gilgameš je podľa nej prototypom Odysea, lebo putoval po neznámych krajoch a prežil rôzne dobrodružstva. Krčmárka Siduri je pravzorom nymfy Kalypso, lebo podľa eposu bola zahalená a Kalypso znamená v gréčtine zahalovať, vrázkovitá tvár oblúdy chúvavu, chumbabu, je predobrazom kréckého labyrintu a tak ďalej. Ba aj Judáš zradil Krista za 30 strieborných, lebo v epose je zmienka o 30 šekeloch, že Gilgameš a Odysseus sú dve celkom rozdielne postavy z iného prostredia, s inými osudmi, s inými ideálmi tejto teórie, ako si uniklo. To je pravda, ešte stále menšia chyba, ako je jednostranné podceňovanie tvorivých schopností všetkých národov s výnimkou Babylončanov. Na druhej strane nie je pochyb, že niektoré prvky a motívy z tohto eposu sa naozaj dostali do mýtov a povestí iných národov. Patrí medzi ne najmä príbeh o potope sveta v Biblii. Čo nás na epose o Gilgamešovi snáď najviac fascinuje, je odvaha, s ktorou si jeho tvorcovia postavili základné otázky indského ľudského života, osudu ľudstva. Tieto slová sú tu odznievajú po prvý raz vôbec. A nie len postavili, ale hneď aj riešili. Alebo aspoň sa pokúsili riešiť. Nič nie je podľa tohto eposu pre človeka na tomto svete isté. Iba smrť. Každý, kto sa raz narodil, dobrý alebo zlý, silný alebo slabý, znešený a slávny či bezvýznamný, musí si lahnúť a nikdy viac nestane. Je však tvárou v tvár
tejto jedinej istote všetko konanie ľudské iba vánok vetra? Existujú hodnoty, ktoré jednako stoja za to, aby človek žil? Má sa usilovať zabezpečiť si meno alebo iba plniť si žalúdok vo dne, v noci sa baviť? Je zmyslom života život pre vlastné potešenie, život na prospech blížnych, život v službe Bohom, alebo je zmyslom života príprava na smrť a na záhrobie? Má človek proti osudovej istote smrti bojovať, alebo sa má s ňou zmieriť? Má výhľad dosiahnuť nesmrteľnosť? Gilgameš sa rozhodol dosiahnuť nesmrteľnosť. Videl zomierať svojho druha Enkidua, videl plávať vo vodách Eufratu mŕtvoli ľudí a ich osud ťažko doľahol na neho. Zlakol sa smrti, na ktorú si predtým v živote plnom zábav a dobrodružstiev i veľkých vladárskych činov nikdy nepomyslel a odhodlal sa urobiť všetko, aby si neprisadla na jeho lôžko. Opustil skvelé chrámy a paláce u ruku svojho sídelného mesta, kde mu patrili všetky ženy a kde vládol nad všetkými mužmi, aby sa vypravil za kráľom Utanapištinom, ktorý dostal ako jediný človek od bohov nesmrteľnosť. Keď ľudstvo zničili potopou, nádej, že sa od neho dozvie tajomstvo večného života, ho hnala cez vyprahné stepy i cez priesmyky zasnežených hôr, musel bojovať s levmi a pardálmi, trpel hladom i smedom a dostal sa až k hore Mašu, kde sa končil svet obývaný ľuďmi. Prehovoril obludných polomužov, pološkorpiónov, ktorí strážili vchod do ríše bohov, aby ho pustili dnu. Po púti stále husnúcou temnotou sa dostal zas k moru s vodami smrti, ktoré ešte nikto neprekročil. Našiel tam krčmárku bohov Siduri a podľa jej rady vyhľadal prievozníka Uršanabiho po nebezpečnej plavbe, pri ktorej prišiel o všetky veslá, pristal konečne na ostrove Blažených, kde žil Utanapištin. Kvôli tebe, kto však zhromaždí bohov, aby si našiel život, ktorý hľadáš, zbavil ho nádej Utanapištin, keď mu vyrozprával svoj príbeh o celkom výnimočnej záchrane pred potopou. Napokon mu predsa len prezradil, že sa môže vyhnúť smrti, ak 6 dní a 7 nocí premôže spánok, ktorý je jej bratom unavený. Gilgameš však túto podmienku nesplnil. Na príhovor svojej manželky mu dal Utanapištin ešte jednu možnosť. Ak sa odváži zostúpiť na dno mora, nájde tam rastlinu, po ktorej sa mu v starobe vráti mladosť. Gilgameš neváhal, priviazal si na nohy ťažké kamene, ktoré ho vzťahli na morské dno a rastlinu vytrhol. Rozlúčil sa s Utanapištinom, hlavu si ozdobil korunou, obliekol si čisté rúcho a víťazoslávne sa vydal na spiatočnú cestu. Keď sa už blížil k Uruku, zohol sa k studničke, aby sa napil a rastlinu položil vedľa seba. V minútke nepozornosti mu ukradal had zvaný podzemný lev. Márna bola Gilgamešova túžba i odvaha, márne boli jeho utrpenie i prestáte skúšky.
Pritom bol po matke z dvoch tretín Boh, iba z jednej tretiny človek. Môže teda dosiahnuť večný život na tomto svete človek, ktorého iné meno je smrteľník? No napriek tomu dosiahol Gilgamesh nesmrteľnosť, aspoň v prenesenom zmysle. Vykonal činy, ktorými sa zaslúžil o ľudstvo. So svojím druhom Enkiduom zabil obrovského býka, ktorého zoslala z nebies bohyňa Ištar, keď odmietol jej lásku a zbavil tak svet strašnej pohromy. S Enkiduom zabil aj netvora Chuvavu, ktorý bol pôvodcom všetkého zla na svete a vybudoval okolo svojho mesta nedobytnú hradbu vyše 9 km dlhú, miestami 9 metrov vysokú a 9 metrov silnú, ktorú spevnil vyše 900 vežami, aby ho navždy ochránil pred nepriateľom. Myšlienka, že nesmrteľnosť si môže človek zabezpečiť činmi, ktorými sa zaslúži o ľudstvo, o vlast, nie je malá. A nie len pre dobu spred 4 či 5 tisíc ročí. Podobných myšlienok, kde sa dávna a dnešná múdrosť dokonale znáša, je v epose viac. Napríklad o Gilgamešovi a Enkiduovom priateľstve. Priateľstvo je hodnota stará ako ľudstvo, nič na nej nemenia, všetky premeny v spoločenských a hospodárskych podmienkach života. Sú tu pravda aj myšlienky, ktoré na prvý pohľad možno nedoceníme, lebo od tých čias, čo tu boli po prvý raz vyslovené, sa stali všeobecným majetkom civilizovanej spoločnosti, napríklad o nevyhnutnosti individuálneho trestu podľa viny, nie paušálneho zatratenia. Iné nie, menej hlboké, nás prinútia ku konfrontácii, ktorej výsledok nebude vopred istý, trebárs či muž sa stane z divocha civilizovaným tvorom, až vďaka styku so ženou mnohé nám budú prípadať prekonané. Je to pochopiteľné. Sme predsa len o dajakú tú historickú skúsenosť bohatší než starí Asýrčania, Babylončania, Sumery. S osobitným pôvabom sa v tomto epose znáša aj stará a nová krása. Sú v ňom skvelé metafory, má priam rafinované premyslenú osnovu, striedajú sa v ňom farebné popisy s dramatickými scénami a bezpochybne poitovanými dialógmi, časté opakovanie veršov vlastné eposom určeným na prednášanie nemá monotónny, ale gradačný účinok. Ako básnický výtvor poskytuje dodnes estetický prežitok, hoci vznikol u ľudí a pre ľudí sa celkom iným spôsobom života a v celkom iných časoch. Pritom je epos o Gilgamešovi vlastne iba torzo, jeho konečnej verzie chýba takmer tretina veršov. Preklad aktorých výrazov je neistý, význam nejedného prirovnania je hmlistý. A okrem toho nevieme nič o rytme jeho veršov, ani o tónoch, harfy, ktoré sprevádzali jeho prednesť. To všetko odvial vietor a pohltila púšť. Ten istý vietor a tá istá púšť, čo nám na stáročia ukryli pod náveje piesku, aj Gilgamešové výstavné mesto, jeho slávnu hradbu. Osud všetkého ľudského, povedal by básnik starej Mezopotámie, to znamená zánik. Ale nie len zánik, zároveň aj to, že čo je z ľudských výtvorov veľké,
nikdy nezanikne celkom. Tak, takže mohli sme počuť čítaný predhovor ku knihe Epos o Gilgamešovi a zamyslieť sa nad tým, že čo vlastne prinášajú tieto verše. Že čím sú ojedinelé a čo vlastne nám hovorí o tej svetovej potope. Pretože to je hlavný účel, prečo som si vybral túto knihu, prečo som sa rozhodol ísť touto ťažšou cestou. To je samozrejme veľmi pekné, ale nájdeme skutočne odpovede na to, prečo vznikla svetová potopa a odpovede na to, na moje otázky, ktoré sa týkajú svetovej potopy. Napríklad boli zachránení viacerí ľudia okrem Noáha v rámci spomínanej Biblie, v rámci teda záchrany nejakých ľudí, pretože rôzne zdroje tvrdia, že mohol byť zachránený viacero ľudí, ktorí prežili túto potopu. A vlastne to potomstvo pokračovalo ďalej a ďalej a ďalej. Tak ako aj túto v epose o Gilgamešovi sa radí, ako prežiť potopu, celosvetovú potopu, ak to bola celosvetová potopa, a to bola potopa nie na nejakých percentách viac ako sme zvyknutí, tak možno, že to rozdelilo tých ľudí. A možno, že pristáli svojimi loďami na rozličných pohoriach, ktoré samozrejme tá voda časom odplavila, vlastne odokryla tie mŕtvoly tých, ktorí utopili sa v rámci teda tejto potopy. Ďalšou vecou sú rôzne legendy, ktoré zase hovoria o potope a ktoré hovoria o tom, akým spôsobom vlastne boli potopení a vôbec komu sa podarilo túto svetovú potopu prežiť. Tak to sú moje otázky na to, aby sme sa posunuli tak trocha ďalej a rovnako išli ďalej, čo sa týka budovania tejto témy.